naši úradníci, ktorí robili LEADER, robia s eurofondami, veľakrát sa nepoučia z okolitých krajín, ale robíme si vlastnú politiku a to je nezávisle, ktorá vláda tu bola. Takže toto mi je ľúto. V 2005 my sme navštívili Holandsko. A vlastne tam sme videli, ako ten LEADER vtedy naozaj začína fungovať, že jednoducho ten rozvoj vidieka nejakým spôsobom tí ľudia spolupracujú a takto. Ale u nás sa to na Slovensku vyvíjalo úplne iným smerom všetko. A napríklad aj to financovanie tých projektov nebolo iba z Európskej únie, ale bolo aj na báze multicipality alebo iných zdrojov, čo u nás nie je. A ja si myslím, že všetko záleží aj na financiách a vlastne tým, že financie nebudú alebo prídu pozde, tak aj tí ľudia, ktorí mali to nadšenie, tak prestanú mať chuť robiť. A ja sa bojím toho, že čo tá mladá generácia potom ďalej, čo im odovzdáme. Však naše partnerstvo má dlhodobú tradíciu a pomaličky nebude komu odovzdávať tie skúsenosti. Mladí potrebujú vidieť výsledok skôr. Nie ako my sme čakali naivne pomaly 20 rokov. Dnes je rok 2024 a ten optimizmus, tak ako to na Slovensku sa uberá, ja pomaličky strácam. A keď sa pozerám na tie naše okolité štáty, s ktorými vlastne sme boli na začiatku v tej rovnakej pozícii, tak Poliaci, Češi, všetci dookola sú niekde oveľa ďalej a myslím si, že nie je to o tom, že my, naši ľudia dole, ktorí ten LEADER robíme v praxi, by to nevedeli, ale skôr máme tých prekážok strašne veľa. Sme na takom ráz cesti, ako ďalej. Nové programovacie obdobie nie je nachystané, hoci napríklad Poliaci a Češi už pokračujú. Jednoducho, projekty spolupráce sme s nimi nestihli, s našimi partnermi a už ich ani nestihneme. Oni nás úplne niekde inde predbehli. Takí sme Slováci nejakí nepoučiteľní.